Volám sa Gulliver. Som námorný kapitán. Od útlej mladosti som sa plavil cez moria a oceány. Vyše 30 rokov som stál na veliteľskom mostíku rôznych lodí. Dával som mužstvu pokyny, aby vedelo, ako a kade treba viesť loď, ako sa vyhnúť búrkam a nepriaznivému vetru. Neraz sa stalo, že nás búrka zasiahla nečakane, prihnala sa z nenazdajky. I vtedy sme si poradili a doviedli loď do bezpečia. Všetky moria poznám ako vlastnú dlaň. Veď som sa po nich plavil krížom krážom, raz zo severu na juh, inokedy z východu na západ a naopak. Velil som krásnym a mocným lodiam, ktoré vyrobili tesári z najvzácnejšieho dreva. Prevážali sme na nich banány, pomaranče, orechy, zrno, rýžu, víno, kávu, korenie, ale i bavlnu, látky, ba i drahé kovy, zlato a striebro. Dnes sa už neplavím, oddychujem po rokoch namáhavej práce. Ale priznám sa, more ma stále láka. Verte alebo nie, koho raz zovanie morský vietor, kto raz na svítaní uvidí, ako sa spoza obzoru morskej cesty vykotúľa ohnivá slnečná guľa, alebo sa započúva do všetečného džavotu čajok, ten nemôže na more zabudnúť. Preto som sa usadil v dome nad prístavným mestom. Tu sa mocem okolo záhradky. Zavše sa pozhováram s ľuďmi, ale keď na mňa doľahne clivota a zmocní sa ma akýsi čudný nepokoj, viem, čo mi chýba. Zájdem dolu k prístavu a hneď mi je lepšie. Neviem sa vynadívať na tú krásu. Lode, loďky i obyčajné malé člnky si tu hovejú na jagavej hladine mora a nechajú sa olizovať drobnými vlnkami. Väčšie lode sa zachvejú, iba keď vodu rozčerí vietor. Tie malé si veru dakedy i poskočia. Ale inak to už ani nemôže byť. Rád počúvam, keď zatrúbi lodná siréna a oznamuje, že plavidlo sa blíži k prístavu. Dovezie ľudí, náklad i zvesti, prináša vôňu nekonečných diaľok. Siréna zatrúbi, i keď sa loď s prístavom lúči a odchádza na šíre more. Vtedy prižmúrim oči a zahľadím sa do diaľky, až tam, kde už more splýva s obzorom. Šíre more. Hlavou mi preletia spomienky. Pred očami sa mi začnú vynárať obrazy z mojich ciest. Jeden jediný raz som zažil čosi, o čom nikdy neslýchal nejaký iný námorník. Bolo to také nezvyčajné, že som sa rozhodol podeliť o tento zážitok i s vami. Bol krásny deň.
Na oblohe nikde ani obláčika. Slnko zalievalo more svojimi lúčmi. Plavili sme sa už 10. deň. Slnko nás hladkalo, nálada na lodi bola skvelá. Mužstvo si plnilo svoje úlohy bez problémov, všetci sa príjemne cítili. Mali radosť z vydareného počasia. Naša loď sa pokojne predierala hravými vlnami. More šíre, veľa vody, 10 dní sa tebou brodí. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. Pokojná je tebou cesta, čakám v diali cudzie mestá. Čas sa nekonečne vlečie, číha a zda nebezpečie. More šíre, veľa vody, 10 dní sa tebou brodí. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. A tak sme sa plavili. Bezstarostne, v nádeji, že sa čoskoro dostaneme do prístavu. Popoludní som dal väčšine posádky voľno. Jedni oddychovali, podaktorí si spievali, iní spomínali na svojich najbližších. Asi o hodinu sa z nenazdajky prihnal nad našu loď obrovský čierny mrak. Nastala tma a niečo by malo odbíjať na polnoc. Prikázal som chlapom, aby si stali na svoje miesta. Zažali sme lampáše. Rozpútala sa výchrica a naša loď sa bezmocne zmietala na rozbúrenom mori. Zrazu sa začala nebezpečne nakláňať. Obrovské vlny sa prevaľovali až na palubu. Stal som si za kormidlo, aby som udržal loď v správnom smere. More šíre, veľa vody, 10 dní sa tebou brodím. More šíre, voda slaná, kdeže sú tie krásne rána. More šíre, voda slaná, kdeže sú tie krásne rána. Nepokojná tebou cesta, čakám v diali cudzie mestá. Čas sa nekonečne vlečie, číha veľké nebezpečie. More, povedz, čo je v diali, či aspoň dáky ostrov malý, doveď ma až na pevninu. Aj keď cudziu celkom inú. More šíre, veľa vody, 10 dní sa tebou brodím. More šíre, voda slaná, kdeže sú tie krásne rána. More šíre, voda slaná, kdeže sú tie krásne rána.
už je hádami deň. Obloha je modrá. Ale prečo ležím na palube? Alebo nie? Joj. Len tá hlava, keby ma tak nebolela. Krkom nevládzem ani hnúť. A celý som ani prikovaný. Veď aj si. Veru tak. Ako vravím. Nohou nevládzem hnúť, ani ruka ma neposlúcha. Ani nemôže. Ale kto to tu stále šomre? Ty šomreš. Asi sa mi to iba zdá. Nezdá. Ty šomreš a ja vravím jasnou rečou. Nož ale toto. A kto si, že vravíš jasnou rečou? A kde si, že ťa nevidím? Som vojak a stojím na stráži. Vojak? Vravíš vojak? A stojíš na stráži? Ale kde, keď ťa nevidím? Ani ma nemôžeš vidieť, lebo ti stojím na bruchu. No dobre, tak si sadnem. Joj, veď sa nemôžem posadiť. Veru nie, lebo si pripútaný. Čože? Pripútaný? Tak veru. A nemrv sa, lebo ma zhodíš. No a? No a? Ja som úradná osoba. Keď ma zhodíš, budeš mať nepríjemnosti. No dobre. Ale prečo som pripútaný? A prečo ma strážiš? Pre istotu. Počkaj. A vôbec, mohol by si podísť bližšie, aby som na teba videl? Mohol, ale sa nemrv. No, pokojne lež. Už ma vidíš? Kde? No predsa tu, pri tvojej brade. Takého vojaka som ešte nevidel. Nehvízdaj, lebo mi bubienky prasknú. Ako to, že si takého vojaka nevidel? Takého malého. Malého. Akého malého? Veď som poddôstojník. A možno, že ma čoskoro povýšia. Tak som to nemyslel. A ako teda? Mal som na mysli tvoj vzrast. No, nemôže byť každý ako ty. Obor. No dobre, ale ty nie si väčší ako môj prst na ruke. My sme tu všetci takí. Aj keď sa trochu líšime. Jeden je ako palec na tvojej ruke, druhý ako ukazovák a tretí ako malíček. Ale myslím, že málo kto je väčší ako tvoj prst. Skutočne? A kde to vlastne som? U nás. V Lilipute. V Lilipute? Tak veru. A ľudia, čo tu žijú? Sú Liliputáni. Liliputáni. Zaujímavé. Ešte nikdy som o vás nepočul. Povedz, vojak, ako dlho som už u vás? Jeden deň a jednu noc. Minulé noci ťa tu na brehu našla spať naša vojenská hliadka. Tak sme ťa zviazali a pripútali k zemi. Ale prečo? Nevieme, čo si zač. Si obrovský a ľahko by si nám mohol ublížiť. Takto, keď si zviazaný, skôr sa dohodneme. Ja vám predsa nechcem ublížiť. To by mohol povedať každý. Zle sa mi takto leží. Som ako dolámaný. Rozviaž ma, veď i tak som zoslabnutý. Nemôžem. Mám svoje príkazy. A do vyjasnenia istých okolností zostaneš zviazaný a budeme ťa strážiť. Ťažká je s tebou reč. A kedy sa vyjasnia tie okolnosti? Nebuď netrpezlivý. Ešte si len pred chvíľou otvoril oči a už by si chcel zdúbkať. Najprv mi musíš o sebe dačo povedať. Tak sa teda pýtaj. Kto si? Námorník. Aký námorník? Kapitán. Teda veliteľ? Áno. Ako sa voláš?
Gulliver. Kapitán Gulliver. Už ma rozviažeš? Nie. Ale ja som celkom vyčerpaný. Prežil som hroznú búrku. Bolo to strašné. Vlny dorážali až na palubu. Chlapi už nevládali zdorovať sile mora. Som unavený. Tak si pospí. Som strašne unavený. Zaspal? To je dobré. Zavolám vojakov, aby vystriedali stráže a zatiaľ zabehnem na Kráľovský hrad oznámiť, čo som sa dozvedel. Najmocnejší môj pán, kráľ Liliput I a najväčší, dovoľ, aby som ťa na chvíľu vyrušil. Čo máš také súrne, minister? Nemám vôľu počúvať dajaké pletky. Ide o neodkladnú záležitosť. Čo také neodkladné sa pritrafilo? Je tu, prosím, vojak. No a? Tento vojak strážil obra, ktorého sme našli minulej noci na pobreží. Ako to strážil? Háda mu ten obor nezdúbkal? Ale kdeže by? Stráži ho celá rota vojska a navyše je dobre pripútaný k zemi. No veď preto. A čo chce ten vojak? Povedať tvojej kráľovskej milosti, čo zvedel. No nech teda vstúpi. Vítaj, vojak. Predstúp bližšie a povedz, čo máš na srdci. Kráľovská milosť, Liliput I a najväčší. Vypočul som obra a všeličo som sa dozvedel. Naozaj? A ako sa ti to podarilo? No, ako... Chcel, aby som mu rozviazal putá. A ty si mu rozviazal jazyk, však? No, ja vlastne áno. No. Ja som ho nerozviazal a preto som mu jazyk zviazal. Vlastne, čo to hovorím? Vlastne som ho zviazal, aby som ho zaviazal, alebo... Joj, teraz ani tuším neviem. Radšej si ma trochu popliesť. Odpovedz, vojak. Rozviazal si ho, alebo nerozviazal? No, nerozviazal. Áno, nerozviazal. Dobre si konal, že si také dačo nevykonal. Jasné? Úplne. To som rád. Páči sa mi, že sa nedáš vyviesť z miery. Nikdy. Správny vojak sa totiž nikdy nedá popliecť. Nikdy a nikým. Jasné? Áno. No, tak teda. A teraz pekne pokračuj. Áno. Teda... No... Teda... Kde som to... No tak, no. Tuším, budem musieť zazviať tebe rozväzovať jazyk. Ja, len to nie. To by som bol celkom popletený a to, ako si rášil povedať, sa nesmie. Tak čo si sa dozvedel od toho obra? Áno, veď hej, áno. Dozvedel som sa, ako sa volá. Výborne. A ako sa volá? Volá sa... Okrúhly? Nie. Okrúhly nie. Kockový. Čože, kockový? Hej, totiž ani kockový nie. Nie, určite nie. Ani okrúhly, ani kockový. Aký teda? Tuším, že...
guľatý. Gulatý? Nezdá sa mi, to mi ver. A veru ver. Nie guľatý, lež Gulliver. Gulliver? Gulliver. A je námorný kapitán. Rozriešili sme záhadu, Nemusíme zvolať poradu, zase sme trochu múdrejší. aj bez rady starejší. Tento náš návštevník nový, nevolá sa totiž Kockový. Má aj to meno okrúhly, môžeme odložiť do truhly. Volá sa totiž Tomimer, námorný kapitán Gulliver. Taký, čo preplával oceán, iste, že je noblesný pán. Volá sa totiž Tomimer, námorný kapitán Gulliver. Volá sa totiž Tomimer, námorný kapitán Gulliver. Počkaj, vojak. My si tu spievame, a čo ak ten Gulliver prichádza s nečistými úmyslami? Nemyslím. No to viem, že nemyslíš. Ale nezabúdaj. Ostražitosť. Ostražitosť je vždy na mieste. To hej. No, povedz, vojak. Priniesol nám Gulliver niečo? Mám na mysli nejakú pozornosť, dajaký dar. Nevidel som nič také. No, vidíš, to je podozrivé. Či si ty už videl, aby takto prišiel na návštevu len tak, s prázdnymi rukami? Ale jeho k nám dohnala búrka. Jeho loď stroskotala. Len aby. Treba si všetko dôkladne premyslieť. Dôkladne, chápeš? Áno. Počúvaj, vojak. Áno, kráľ Liliput, prvý a najvyšší. Vrátiš sa na pobrežie Gobrovi, teda ku Gulliverovi. Áno. Ale potichu a najmä nenápadne. Áno, samozrejme. A zistíš, čo je nové a či sa dačo nezmenilo. Jasné? Jasné! No tak bež. Ja zatiaľ v pokoji o veci porozmýšľam. Pomaly ma od toľkého premýšľania rozbolí hlava. A to by som nerád. Neznášam bolesť. A to božnie hlavy. Lebo keď ma začne bolieť hlava, pomaly ma rozbolí aj krk, plecia, brucho a napokon nohy. No všetko ma bolí. A keď som taký ubolený, nič ma nebaví. Môžem ťa pozdraviť, kráľovský otče? To si ty, princezná Lili, dcéra moja jediná. Prišla som sa pozrieť, ako sa máš. To je od teba milé. Mám sa dobre, iba čo ma pred chvíľou rozbolela hlava. Hlava. Áno. Hlavička. Však si zasa priveľa rozmýšľal, čo? No tak rozmýšľal som, to je pravda. Nesmieš toľko premýšľať, ocko. Mohlo by ti to uškodiť. Veď hej, viem. Len keď sa tomu dakedy nedá vyhnúť. Jaj. Aj, môžem hádať, o čom si premýšľal? No? Ja viem. Premýšľal si o tom, za koho ma vydať. Nie. Nie. Tento raz nie. Mám iné starosti. Starosti? To je nepríjemné. A
aké veľké sú tie starosti? Obrovské, nekonečne veľké. Fíha, chudáčik môj, hlavička maličká, plná veľkých starostí. Lili, prosím ťa, vyjadruj sa, ako sa na kráľovskú dceru patrí. Áno, už budem. Počúvaj teda. V našom kráľovstve sa odrazu ocitol obor. Čože? Obor? A veľký? Že najväčší, akého si vieš predstaviť. A fešák? A Lili, už si dávno dospelá a rozumu máš ako malé dieťa. Nehnevaj sa, ja len... No, či neprišiel kvôli mne požiadať ma o ruku? Kvôli tebe požiadať ťa o ruku? A to ako? Veď ty si malá a on je veľký. Nie, to je vylúčené. A prečo teda prišiel? Neviem, to neviem. Aspoň zatiaľ neviem. Toľko som o tom premýšľal a vieš, ako to dopadlo. Áno, rozbolela ťa hlava. V každom prípade sa musíme mať na pozore. Taký obor si nechodí po návštevách len tak pre nič za nič. Moje veličenstvo, kráľ Liliput I a najväčší odpust, že ručím, ale je tu znova ten vojak a rád by... Nech vstúpi. Najjasnejší kráľ Liliput. Prvý a najväčší. Vrav, čo si zistil? No, Zhováral si sa s Gulliverom? keby len to. Počul som, ako mrmle zo sna. A čo mrmla? Stále o búrke na mori, o lodi, o vysokých vlnách, o stroskotaní. A potom? Potom sa prebudil. A čo vravel? Pýtal si piť. A dal si mu? Hej, súd piva. A on? Vypil ho a poprosil, aby som mu nedával piť po hltoch, ale rovno z plnej čaše. Čože? Jemu je súdok ako nám kvapka. Ten musí byť úžasný. Lili, prosím ťa, nemiešaj sa do chlapských záležitostí. Vojak, pokračuj. Áno. Nuž, dal som mu vypiť aj druhý súdok, ale viacej piva som nemal. Aha. Takže som mu zo 30 raz naplnil vodou krhlu na polievanie a potom sa trochu upokojil. A čo vravel ďalej? Že by rád videl teba, kráľ Liliput I a najmocnejší. A prečo? Chcel by ti rozpovedať, ako sa k nám dostal. Aha. A povedz, vojak, aký je ten Gulliver vlastne veľký? Veľmi, preveľmi. No ale predsa, aký asi, no? No, aký? No, ja som napríklad ako prst na jeho ruke. A je milý. Lili, už som ti povedal. No, nie je asi zlý. Je väčší ako môj kráľovský palác? Oveľa! Ojej, a ako sa s ním potom môžem vidieť, keď sa nezmestí pod moju strechu? Asi sa vyberieš za ním, kráľovský otče. Čože? Ja? Za ním? Kráľ za námorníkom? Veď by som šla s tebou. A vonku je pekne, slnečno. No, vidíš, Ocko, aspoň sa nadýchame čerstvého vzduchu. Nemám veľkú chuť ponevierať sa po pobreží. Počuj, vojak, a je ten Gulliver ešte stále zviazaný? Trochu ešte je. Čo? Ty si ho rozviazal? Iba na krku, aby mohol dýchať. Aha. A tiež trochu
na tele. Ale nemusíš sa báť. Je pri ňom našich vojakov ako maku. No, nedbám teda. Pôjdeme sa ta pozrieť. Ako sa máš, Gulliver? Oh, odkedy si sa mi dal napiť, lepšie. Mám pre teba dobrú správu. Áno, Stretneš sa s našim kráľom. výborne. Rozviaž ma teda a odprevať na Kráľovský hrad. Pomaly, pomaly, Gulliver. Čo je zase? Na Kráľovský hrad nepôjdeš, lebo sa doň nezmestíš. A navyše by si nám cestou svojimi čižmami rozmliaždil nejeden dom. Ako sa teda stretnem s vaším kráľom? Príde sem za tebou. Už keď tak nedbám. Ale ma aspoň rozviaž, lebo som načisto strpnutý. Vravel som ti, že nemôžem. Je to bezpečnostné opatrenie. A ja som ti zas vravel, že som neprišiel k vám so zlými úmyslami. Všetko som ti napokon rozpovedal. Tak sa už chop rozumu a porozvezuj ma. No, ľahko sa ti povie, ale... No... Dobre. Ale sľub, že mi nenarobíš žiadne nepríjemnosti. Sľubujem. Len už rozvezuj. Tak. No, tak. Ešte druhú ruku. Hneď. Teraz nohy. Nohy. No, stačí. Aj driek, aj Ale driek. No. No, dobre. Tak. Konečne sa môžem vystrieť. Som ani z dreva. Ďakujem ti. Prosím. Konečne si môžem sadnúť. To je radosť. A povedz, kedy príde tvoj kráľ? Každú chvíľu. Ozaj, aby som nezabudol, musím ti prezrieť vrecká, či tam neskrývaš dáku nebezpečnú zbraň. Nič neskrývam. Presvedčíme sa. Zavolám čatu vojakov a tá ťa prezrie. Nikoho nevolaj. Sám si vyprázdnim vrecká. Dobre teda. Tak sa pozeraj. Vidíš? Vidím, ale na čo ti je postelná plachta? Horký, že plachta. Veď je to vreckovka. A tá iste vieš, na čo slúži. Viem. Iba, že je taká veľká. A tuto... Ľa. Ozajstný vojenský šiator? Ale čo ťa máta? Veď je to vrecko na tabak. Chceš si privoňať? Radšej nie, lebo sa mi tu ešte rozkýchaš. A toto, vidíš? Áno, je to lano. Lano, kus obyčajného motúza. A toto poznáš? No, asi poznám. Je to pokrievka na veľký kotol. A asi z kráľovskej kuchyne, keď je taká jagavá. Pokrievka. Minca je to. Peniaz. A žiaľ, iba jediný. Ostatné mi asi popadali do mora. Ja tuším aj ďalšie veci. Takže ako vidíš, ostatné vrecká sú prázdne. Spokojný? Áno, spokojný. Teraz sa postavím a poobzerám sa po okolí. Hádam, už uvidím, či sa blíži tvoj kráľ. Pravda, že sa blíži. O chvíľu bude tu. Najjasnejší kráľ. Toto je námorný kapitán Gulliver, o ktorom... Sme sa zhovárali, viem. Je to pre mňa nesmierna česť, kráľ. Liliput prvý a najväčší.
A toto je moja dcera, princezná Lili. Teší ma. Veľmi ma teší. Dovoľ, aby som sa ti poďakoval za ochotu stretnúť sa so mnou. Stretnúť sme sa stretli. Iba ma trošku míli, že na seba dobre nevidíme. Ľahká pomoc, kráľ, Liliput I a najväčší. Ak sa neurazíš, vezmem si ťa do dlane a zdvihnem do výšky, aby sme si hľadeli do očí. A aj mňa, aj mňa. No, len žiadne huncúctva, prosím. Poďte, poďte. No. Aspoň na chvíľku. To je ohromné. Oj, stačí. Už sa mi krúti hlava. Stačí. Môžeš sa mi dobre prizrieť do očí. Uvidíš, že sú úprimné a že s tebou ani s tvojou krajinou vôbec nemám zlé úmysly. No, dobre. Máš úprimný pohľad, máš. Áno, plný nehy. Presvedčil som sa a teraz nás zlož dolu. S najväčšou radosťou, nech sa páči. Najlepšie sa cítim, keď sa nohami dotýkam zeme. Ale ocko, veď to bolo príjemné. Navrhujem, kapitán Gulliver, aby si sadol. Lepšie sa nám bude zhovárať. Nedbám. Počkaj, moji ľudia ti prestrú koberec. No tak, šikovne. Tak, no, nech sa páči. Ďakujem. Teraz by si nám mal o sebe niečo porozprávať. I o tom, ako si prišiel medzi nás. Myslel som, že ti vojak už všetko povedal. Už, tak čo to vravel? Rozprávaj, Gulliver, pekne prosím. Môj príbeh nie je vôbec zvláštny. Len hovor. Som človek mora. Aha. Od mladosti sa krížom krážom plavím po moriach a oceánoch na rôznych lodiach. Je to prekrásne povolanie. Poznávam nesmierne diaľky. Šíri svet. No. Stretávam rôznych ľudí, zhováram sa s nimi a potom zase nazad, na opačný breh mora. A takto to chodí roky. V dobrom i v zlom. Za slnečného jasu i za svitu mesiaca, na pokojnej hladine i na rozbúrenom mori. Áno. Vždy som s rozvahou a s istotou stál na veliteľskom mostíku, až jedného dňa, lepšie rečeno noci, strhla sa hrozná búrka a zničila našu loď. Neviem, aký osud stihol námorníkov a neviem ani to, čo sa stalo so mnou. Spomínam si len, že som vyčerpaný a vysilený precitol na vašom brehu. A to ostatné už viete. Vieme, kapitán. Vieme. Trošku ťa moji vojaci zviazali. Nehnevaj sa na nich. Konali iba svoju povinnosť. Viem, nehnevám sa. No. A aké sú tvoje plány do budúcna? Rád by som sa opäť vrátil domov, medzi svojich. Zatiaľ však neviem, ako. Ale najprv zostaneš medzi nami však. Ak mi dovolíte. Ale pravda, že dovolíme. Ale porozprávaj nám ešte o svojich ďalších plánoch. No. Môžem byť úprimný. Vrav. Počúvam ťa. Predovšetkým... No, len smelo. Predovšetkým by som sa chcel najesť. Ale to je predsa jednoduché. Vojak, Áno, pane. bež na hrad, daj zapriahnuť do vozov a prinies Gulliverovi jesť. Toľko, aby sa do svíta najedol. Ak je taký hladný, ako bol smedný, nech privezú aspoň zo 30 vozov jedla. Rozkaz. Povedz, Gulliver, ako sa u nás cítiš? Ďakujem za opýtanie. Veľmi dobre. Páči sa ti naše kráľovstvo? Páči. Nie je veľké, ale je malebné. Vravíš, že nie je veľké? Ako sa to vezme?
Prepáč, kráľ, Liliput I a najväčší, stále si neviem privyknúť na tie rozdiely vo veľkostiach medzi tvojím kráľovstvom a mojím domovom. Som tu ešte prikrátko. No, veď hej. Ale páči sa ti. Páči. A to je hlavné. A čo sa ti u nás tak páči? No. Páči No. krajina. A? Svieža zeleň, Mhm. množstvo krásnych stromčekov, riečky a potôčky. A čo ešte? No tak. Čo ešte? Domčeky, uličky, námestíčka, Mhm. kráľovský palác. No, Aj keď sa mi o tom ťažko hovorí, videl som ich iba zhora. Nechcel som vkročiť do mesta, aby som dačo nepoškodil. Tak. Veľmi správne. Múdro vravíš. No, aha. A čo sa ti ešte páči? Čo ešte? No všetko. A čo ľudia? Ozaj, čo ľudia? Zdá sa, že sú pracovití. Hm? Polia sú obrobené. V meste je poriadok a čistota. To je pravda. Ale, čo ľudia okolo teba, No. čo sa o teba starajú. No. Napríklad, ako sa ti páčim ja? Ale Lili, No, ty... zadrž Gulliver. Moja dcéra sa dakedy vyjadruje nevhodne. Ocko, prosím ťa. Na prvom mieste je vždy kráľ. Keď sa takto o teba stará, Gulliver, je to predovšetkým kráľová zásluha. Viem. Kto prikázal tesárom z celého kráľovstva, aby postavili loď, na ktorej by si mohol odplávať? Tvoja kráľovská výsosť. No vidíš? A som ti za to nesmierne povďačný. Aha. Vážim si tvoju pohostinnosť a pozornosť, ktorú mi prejavuješ. Veľmi sa mi páčia tvoje rozhodnutia. Som rád, že si to uvedomil. V našom milom Lilipute žijú podľa teba malí ľudkovia. To však neznamená, že keď sme vzrastom menší, musíme byť aj hlúpejší. Ale to som nepovedal. Aj keď je pravda, že čím je niekto u nás vyšší, tým má viacej rozumu. Pozri na mňa. Ja som zo všetkých Liliputánov najvyšší a som i najmúdrejší. Si predsa kráľ. A nikto mi cez hlavu neprerastie. Ocko, ale Gulliver predsa... Už sa mi nechce dlhšie zhovárať a mám ešte iné povinnosti. Odchádzam na hrad. Vždy, keď sa s tebou prechádzam, Gulliver, cítim sa veľmi príjemne. A vieš, čo sa mi páči? No čo? Povedz. Že sa pri tej prechádzke ani neunavím. Sedím si na tvojej dlani a ty so mnou obídeš celý Liliput. Veru. A trvá nám to necelú hodinku. No, ale samotnej by mi to trvalo oveľa dlhšie. Možno aj niekoľko dní. A vieš, čo sa mi ešte páči, Gulliver? Vrav. No, že sa dá s tebou tak príjemne pozhovárať. Toľko zaujímavého si mi porozprával o živote v tvojej domovine. Musí to byť krásne, žiť medzi samými veľkými ľuďmi. To sa ti vidí len teraz, keď žiješ tu, v Lilipute. Keby si bola medzi ozajstnými ľuďmi, ktorých vy považujete za obrov, ver mi, nebola by si šťastná. Ale... Veru nie. Človek môže byť naozaj šťastný iba medzi svojimi. A ty by si nevedel byť šťastný medzi nami? Ako by som ti to... Ste ku mne veľmi milý a pozorný, ale ťažko by som si medzi vami privykol.
Ale prečo? Mne to tu u vás prichodí, ako keby som bol medzi hračkami. Vaše domčeky, políčka i kráľovský hrad sú úhľadné, pekné, ale pre mňa naozaj primalé. A aj ľudia sa ti vidia byť ako hračky? Ako živé bábiky. No vidíš. A ja som potajme dúfala, že ma požiadaš o ruku. Si veľmi milá. Požiadal by som ťa... Keby som bola taká veľká, ako ty však. Veru, A ja už toľká nikdy nenarastiem. nenarastieš. Ako nikto nikdy z tvojich Liliputov nenarastol. Tvoje miesto je tu, v kráľovstve tvojho otca Liliputa I. a najväčšieho. Moje miesto je zase medzi mojimi rodnými. Zdá sa, že máš pravdu. Škoda len, že všetko trvá tak krátko. Tesári dokončievajú tvoju loď a ty nás už čoskoro opustíš. Kedy hodláš vyplávať? Rád by som na svitaní. Prídeš mi zakývať? Prídeme sa rozlúčiť, len čo sa ohlásia prvé ranné zore. Ďaká ti, princezná Lili. Dobrú noc, kapitán Gulliver. Kráľovská výsosť. To je veru milé, že si prišiel i ty, princezna Lili. Prišiel, pravda, že prišiel, iba čo som celú noc oka nezažmúril, aby som nezaspal svitanie. Predsa som ti slúbila, že sa prídeme rozlúčiť. I tak je to milé. Ako sa cítiš pred cestou? Veľa ráz som sa plavil, ale ešte vždy, keď sa vyberám na more, zmocňuje sa ma akýsi zvláštny pocit. More je divný živel. Skrýva veľa krás, ale i prekvapení. Už je to raz tak. A ty, princezna Lili, čo mi povieš na cestu? Ja ti radšej zaspievam. Budem rád. Na cestu ti spievam pieseň, nech sa s tebou v diaľku nesie. Spomínaj si, kde si v diali, v dobrom na náš ostrov malý. U nás žijú takí ľudia, čo úctu veľkých veru budia. Sú pracovití, ostražití a usilovní v svojom žití. Na cestu sa daj, dobre sa tam maj, nech ti správny vietor duje, loď k rodným brehom napreduje. Na cestu sa daj, dobre sa tam maj. To je veru krásna pieseň. Ďakujem ti, princezna Lili, ďakujem. Priznám sa, že ťažko premáham dojatie. Ale, ocko, ešte sa mi rozplačeš. Keď ja tak nerád rozlúčky. Ocko. Odpusť, kráľ Liliput I. a najväčší, ale pri našom poslednom stretnutí som nemal dojem, že by ťa mohol môj odchod rozľútostiť. No, to bolo vtedy. Iba som chcel,
aby si niektoré veci uvedomil a ujasnil. Ale inak si mi bol vždy sympatický. Až na tú veľkosť. No, to už nezmeníme. Aj, škoda preškoda. Tak, môj milý, prichodí mi rozlúčiť sa s vami. Vďaka ti, kráľ, Liliput I a najväčší, za všetko, čo ste pre mňa vykonali. Vďaka ti, princezna Lili, za pekné chvíle. Ale to nestojí za reč. Veru. Ste priskromní. Choď už, čaká ťa dlhá cesta. A dávaj na seba pozor. Dobre sa tu majte a v šťastí nažívajte. Aj ty. Ak pôjdeš dakedy okolo nášho Liliputu, príď nás pozrieť. Vďaka za pozvanie. Dobre sa mávajte. More šíre, veľa vody, opäť sa zas tebou brodí. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. More šíre, nekonečné tvoje míle, doved ma až na pevninu. Moju drahú domovinu. More šíre, veľa vody, opäť sa zas tebou brodí. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. More šíre, voda slaná, krásne sú na tebe rána. A tak som sa plavil na loďke, ktorú mi zostrojili Liliputáni. Mal som šťastie, že mi počasie žičilo. More bolo pokojné. Na tretí deň plavby som stretol veľkú námornú loď. Jej kapitán i posádka ma hneď spoznali. Pozvali ma na palubu. Moju loďku sme pripevnili za loď a ťahali za sebou. Veľká loď ma priviezla až domov. Kapitánovi i posádke som rozpovedal, čo som zažil medzi Liliputánmi. Spočiatku ma počúvali s nedôverou, no keď som im rozpovedal všetky zážitky, uverili. V myšlienkach sa často vraciam k malému kráľovstvu Liliputánov. Budem naň spomínať, pokiaľ budem medzi živými.